srdečná vďaka. Skutočne profesionálna úrovne po dole. Takže... Takto, musím ver. Teším sa, že skutočne o tej ročnej pauze, viete, doma je vždy doma. Teším sa, že skutočne prišlo veľmi veľa ľudí. Páter Robert, poďte sem. Poď pekne sem. Tento kňaz tu bol kňaz farárom v rokoch 1997 až 1999, to znamená, že to správne hovorím. A sa veľmi teším, že po toľkých rokoch, lebo zatiaľ ma to všetko vznikalo, takže ten zvon svätého Jakuba, tak sa teším, že prišiel medzi nás. Neviem, pán dekán tu nie je, lebo odpovedal, že príde, keď bude mať čas. Takže srdečná vďaka všetkým, aj vám, ktorí ste prišli. Pátra Roberta, prosíme o požehnanie a ešte chcem veľké ďakujem. Skutočne duša všetkého tohoto je pani Ušvátová. Pátra Robert, požehnaj nás. Tak aj ja som sa chcel veľmi poďakovať. Tak si myslím, že to bolo spievané evanjelium. Taká dobrá zvesť, taká veľmi radostná zvesť, ten náš život. A je to skutočne veľká vec, veľmi pekne. Ďakujeme. Príjmite Božie požehnanie, nech vám robí spoločnosť týchto milostivých dňa. Pán s vámi, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.